Myslíš si, že anorexia je hrozbou pre mladých, najmä však pre dievčatá? No, myslím si, že anorexia je hlavne psychická porucha, ale je tiež hrozbou pre mladých, lebo dievčatá, ktoré sa vidia v zrkadle alebo kde trocha inak ako vyzerajú, tak to už je začiatok toho, že môžu potom mať problémy s príjmaním potravy a môže to viesť k tomu, že by mali aj zdravotné problémy z toho, čiže anorexia je hrozba pre mladých a hlavne pre tie dievčatá. Poznáš niekoho, alebo si o niekom počula v tom, akože v našom okolí, že by trpel touto psychickou poruchou? Áno, počula som o jednej kamarátke nemenovanej, ktorá bola na tom dosť zle, ale ležala aj v nemocnici, ale pomohli jej, vlastne vyliečila sa. A stačí? Dík. Díky moc.